Suverénna slovenská mierová zahraničná politika, orientovaná na všetky 4 svetové strany a vychádzajúca z dôsledného rešpektovania medzinárodného práva a prijatých záväzkov, je pre mňa ako pre predsedu vlády Slovenskej republiky každodenná metóda práce. Som ale súčasne realista, preto naše zahranično-politické postoje nie sú pretavované do vznešených prázdnych formulácií, ale zohľadňujú naše slovenské možnosti. V súlade s takto definovanou slovenskou zahraničnou politikou som prijal pozvanie na oslavy 80. výročia konca druhej svetovej vojny do Číny. Vážim si každú jednu obeť boja proti fašizmu. Je mi osobne ľúto a priznám sa, že tomu ani celkom nerozumiem, prečo z členských krajín Európskej únie bude v Pekingu zastúpená len Slovenská republika. Vytvára sa nový svetový poriadok, nové pravidlá multipolárneho sveta, nová rovnováha síl, čo je pre medzinárodnú stabilitu mimoriadne dôležité. Byť súčasťou takýchto diskusí znamená podporovať dialog a nehrať sa na urazené malé dieťa. Takto sa dnes nejako správa Európska únia a jej predstavitelia. Ako predseda slovenskej vlády sa odmietam len takto pozerať. Ak je v Pekingu, okrem prejavenia úcty obetiam vojny, šanca stretnúť sa so svetovými lídrami, treba ju využiť. Budú tam hlavy štátov, ktoré reprezentujú miliardy obyvateľov. Chcem preto potvrdiť, že počas návštevy Pekingu absolvujem bilaterálne stretnutia s čínskym prezidentom Xi Jinpingom, ruským prezidentom Vladimírom Putinom a s ďalšími prítomnými štátnikmi.